Tak a sme na Kanárskych ostrovoch. Môžeš to tú hudbu? Sme na Kanárskych ostrovoch, na Tenerife. No a pozrite sa tu nádhera. Toto je nádhera aj z tej strany, keď si pozrite. A toto tiež. No a požičali sme si to autičko, je to Toyota elektrická. Tak. No a pozrite sa tú krásu. A ideme teraz na jeden ostrov, kde si budeme užívať do večera oceán, zábavu a všetko, čo s tým súvisí. No, takže tak. Na Timen som. Som na Timen. Mikale sa šúka, no. No áno. Sme na najkrajšom ostrove Emarjúňa. Vidíte? La Gomera. La Samera. Cañamera. Ideme si pozrieť byt, ktorý si prenajmeme na 1 mesiac. No, tu v tejto Tu lokalite. sme si vybavili vízum. Les Amanjos. No. A by chcel povedať na povolenie na pracovnej činnosti, na vykonanie práce. No, ty čo Aďo kameruješ? Nebo také vybytí? Nikady herečka. Tu je herečka. Zúčaj šestra. Tu je herečka. No. Spadol do toto konár. Konarín. Priatelia, prichádzame do Los Caños. Áno, tu je to krásne. Via Emilia, Familia, Gran Los Caños. Caños, Amar Caños. Los Cuños. Los Cuños. No. Čo je vykade doktor? Ja iba by som chcel povedať, že to tí ostatní šoféry, ktorí chodia na našej ulici a kaskadéri, že či by si trúfli takto do Španielska na Kanárskych ostrovoch jazdiť, tak jak ja aj Patrik. A malo chvíľučku budete vidieť, jak ja jazdím. Takže ja som len zvedavý, či vy by ste ani do Bardejova už, lebo tam by ste sa stratili. Vy len viete robiť frajeriny pri našej bytovke. Takže tak krásny psíček. Aha, jaký krásny. Los Caños. Takže tak, pozrite sa. Krásota. No. Ahojte, milí storkáči. Takže sa nachádzame pri najväčšom oceáne na Kanárskych ostrovoch. Curamura, Factura. Ale ja nejdem do Moráze. To je oceán, ty stále s tým morom. Na Chorvátsku.